trošku menej toho bytu, ale uznávam, že si ma zobral vážne a že si to najebal. Pomaly umieram, plyne ďalšia minúta a hodina do posledného zúčtovania. Hlasy moje hlave hovoria, či mi bude tu dosť, kedy bude tvoj bek peniazy. Ďalej viem brilej, ešte vysok. Čekám, viem zaleň, keď udusí mojich rúcach plameň. Keď umiem, daj mi meriko, mám mramorový kameň. Všetko, čo sa má sa aj stane, nehovor mi nie. Nenávidím, keď mi klameš, tvoje slovo boli krásne ako sama. Šama v dáži. Počkaj ma v dáži, cigareta pod dlanou. Moje emócie vychádzajú z rázmy, alebo ich nájdeš na tvorku fľašky. Možno jedného dňa budeme šťastní, apatiu nenapraví nič, ani látky. Tento svet nám nepatrí, zatvorené dvere, nastávame hradby. Tvoje jazdy nádherné ako čelu, tvoje láska ako trni. Dám ti sami všetko, čo chceš, dúfam, že ma nesklameš. Jedna polka duše chýba a druhá je prekliatá. Jedna polka duše chýba a druhá je prekliatá. Keď motám, no tak motám iba pre seba. V takých chvíľach, kedy ani sám seba nepoznám. Možno, dúfam, že nie. Prechádzam deňami, prázdnymi sieňami. Na hrade v noci strášia duchovia bez tváre, len prázdne postavy. Nášok sa premení na mňa, čierna a biela. Cítim sa jak zviera po výbehu, zavraný na popravu. Ja nechcem ísť dnu, ja zavretý som ďaleko od ľudí, je to jedno. Je mi to jedno, keď motám jedno vrcho každú jednu hodinu. Nebolo to úplne úžasné, ale ďakujeme, že ste tu všetci boli, že ste si aspoň nejaký track užili. Po nás ide Easy SB a na záver ide hlavný bod večera Berlin Manson. Ešte chcem rýchlo poďakovať z mojej strany. Ďakujem všetkým do jedného z vás, že ste dali šancu tu na Košickým Niktošom v podstate. Ale ďakujem krásne, shoutout for the Ray, shoutout Vladby. Shoutout môj otco, že ma tu doniesol. Takže poďte potlesk mamu tatovi. Ďakujem krásne. Shoutout Pavol Roža, shoutout Poprad. Ďakujeme, že ste tu všetci boli. Majte sa pekne. Vždy som to dal, ale spôsobom sa snažil nájsť výšenky. Sú stále v pohybe. Píšem si už iba svoj príbeh. Aj v hlave mám jak na Floride. Nikdy nepochopíš, o čo ide. Decka po roku 2.0.0 nemali šancu vyhnúť sa tomuto storočiu. Ty si tú šancu mal, ty si tú šancu prehal. Dvojitý tým potom si stál a pozeral na kulisy okolo. Ako to bolo, ako to vlastne bolo. Viem, že mi veríš a ja tebe tiež verím. Viem, že mi veríš a ja tebe tiež verím. Viem, že mi veríš a ja tebe tiež verím. Je toho moc, 1 plus 2 je 4.
každého z vás. Víš, že to nenapísal ani slovo, nerozpráva sa ty na okolo. Poviem len jedno, poviem len toto, všetko čo som povedal, veď viete, ja som to ja. Toto môj môj, a tak by nebolo nič na chvíli. A si to bol bolo ten tenu, bolo to sa dá, neboli vážne. To nevážno, že sa to nedáva, čo robíš, že nebudeme šťastní. Ako sa nikdy odkiaľ názov, ak nemáte plány na najbližší rok. Kúpim si auto, kúpim si netko, kúpim si černý vyležený rok. Počnem celom z výrobného pásu, je to tu jediný veľký kasiero. Ja som chcel uvieť do samého seba, ale sa ja nemám pocit, že by to vyšlo. Ešte taká vec, neviem, koľko ste tu z Popradu. Koľko ste tu z Popradu? Ktorú som pravieval niekedy dávno, ale dnes ju poviem. Ja keď som bol malý, tak som pracoval v Košiciach v Koloseu, to je taká krčma. A teraz... Ja som mal kolegu, ktorý sa volal Tommy Revez. A ten Tommy Revez raz išiel do Berlína s topom a keď sa vrátil, tak doniesol takú nálepku nemeckú. A Tommy mi to preložil a bolo tam napísané: keď chceš byť Antifa, nesťahuj sa do Berlína. A ja som si vral, čo to znamená, že keď chceš byť Antifa, nesťahuj sa do Berlína. A on mi vysvetlil, že to znamená, že v Berlíne je Antify dosť, ale tam, kde to nie je dosť, sú tieto malé mestá, ako je Poprad, Košice a tak ďalej. Je absolútne pochopiteľné, keď chce, alebo musí niekto utiecť, ale tí, ktorí neutečiete, tak si pamätajte, že stále platí. Keď chceš byť Antifa, nesťahuj sa do Berlína a ostan v Poprade. Ďalší track je o tom, že sa už aspoň na chvíľu nechceme baviť o náckoch.